Dneska budeme nahrávať našu prácu. Budeme zdokonalovať. Ale iba jedenkrát. Nazar, poprosím ťa, nohami sa odtlač od komína, tak. Vidí sem. Wow. Počkaj. Wow. Jo, už to nie je taková stranda jak ze spodu. Zo spodu to bola sranda? No, tak No vypadalo dobre. to pekne. Tak, vítaj, prejdi k nám. Teda ku mne. OK. Krstným menom? Jakub. Jakub. Ja si ťa prepnem sem na komín. Poď bližšie ku mne. Sa postav a chrbtom ku mne. Ja prejdem k tebe a poviem ti viacej k tomu. Si skontrolujem tieto popruhy, dám ti zo skokové lano a vysvetlím ti, čo budeme robiť ďalej. OK, Jakub. Ideš dopredu, na tú vyznačenú hranu, dám ti kameru, pohľad do kamery. Ideme na to. 3, 2, 1, jump! Marek, už mu dal to lano na chrbát, No. že odpojil plošu. S tým místení. Ja, hej. No, nemusíš sa s tým stresovať ďalej. Hej. Ty ja budem dať lano, neměl vysí. A budeme to mať aj trošku skrátené. No, zase mu nedoplávaj, hej. To veľmi veľa. No, chlapec, nech si nezvyká. Má tam dlhé biele lano, tým to predĺžili o 1,5 metra. Minimálne. OK. Ideme. Cez zimu ho tu aj nechal. Cez zimu by som ho tu nehal. Ja by som to